idúce po R1 zachvátili plamene. Vozidlo začalo horieť za Nitrou na 35. kilometri v smere na Trnavu. Na mieste zasahovali hasiči z Nitry a Zlatých Moraviec. Majiteľ auta vyviazol bez zranenia. Stará budova výpočtového strediska v Nitre, známa aj ako Dom kobercov, bude mať konečne nové využitie. Majiteľ ju chce prerobiť a vybudovať tu 46 nových bytov. Čaká ešte na nájomnú zmluvu od mesta na okolité pozemky, na ktorých plánuje postaviť parkovisko. Europoslankyňa za KDH Miriam Lexman po návšteve USA upozornila na rizika baterkárne v Šuranoch. Podľa nej môže mať táto investícia negatívny dopad na slovenský export do USA, keďže hlavným investorom projektu je čínska spoločnosť Gotion. Tu zrejme Spojené štáty onedlho zaradia na svoj sankčný zoznam. Viac aktuálnych správ z diania v Nitrianskom kraji nájdeš na nitrak.sk.